tejto budove sa nefajčí slečna tabak. To čo je zas? Nejaká nová blbá vyhláška? Povedzte nám, aký je váš dôvod kandidatúry do Európskeho parlamentu? Môj dôvod je jednoduchý, pán Mikas. Zabrániť pošahaným progresívcom, pomôcať hlavy našim deťom. Pohlavia sú iba dve. A to muž a žena. Vy nie ste moc progresívna, slečna tabak. Tedy máte trochu pochopenie? Ja mám pochopenie až, pán Mikas. Kandidujete za SMS? Áno. Prečo SLS? Prečo? Lebo mi je programovo najbližšie. Momentálne. Takže študovalo ste v New Yorku a zrazu je z vás veľká svoláčka? Študovala som všelikde smraďoch, ale srdcom patrím sem. Vy ste hrala Wimbledon. Vždy som verne a hrdo reprezentovala Slovensko. A na Wimbledone som bola 2-krát. Ste feministka? Som realistka, čo sa týka pohľadu na vec. Ale ženy tu nie sú iba pre vaše potešenie a aby sa starali iba o deti. Bez žien ste nič. Nejako si namýšľate. Myslí si, že je hviezda. Rak zaklína dôležitú? Každá žena je dôležitá. O tom nepochybujte. Každá jedna. Máte muža svočna? Nie. Takže ste slobodná matka. Áno. A čo váš syn? Synček sa má ako v rozprávke. Však Boris. Budete ma voliť?